Peter. Ahoj, Arpad. A takto rodovo neutrálne vítam každé oko, ktoré sa na nás díva a každé ucho, ktoré nás počúva, lebo minule tu vznikli nejaké pochybnosti, či Peter nejak špeciálne e, neponižoval iba diváčky a poslucháčky. My to máme normálne podelené, že ja si ešte teda dovolím privítať všetkých divákov a poslucháčov a ja privítam všetky diváčky a poslucháčky. Čiže opakujeme, my to máme podelené, aby nemusel jeden človek do okola opakovať, že všetci diváci a diváčky, alebo pardon, všetky diváčky a diváci a, a posluchačky a posluchači, ešte poradie si pamätať. A okrem toho tu nás pravdepodobne niekedy počúvajú aj nebinárne osoby, ktoré sa týmto môžu cítiť úplne dotknuté, že ich vynechávame, tak prednešok by to mohlo byť každé oko a každé ucho, ktorému sa budeme prihovárať a to môžu byť aj naši domáci miláčikovia v konečnom dôsledku. Sice tomu nerozumejú o nič viac, ako je schopný priemerný človek rozumieť slovenskej politike, lebo tej sa už rozumieť nedá, ale nikdy nevieš. Máme dnes, teda dnes nie, ale budeme mať jedno významné výročie, že 30 rokov od vzniku Slovenskej republiky a ty si ma upozornil, že dnes je 100 rokov od vzniku Sovietskeho zväzu. Presne tak, to som aj tak neupozornil, ja musím povedať, že ma na to upozornil jeden môj dobrý známy, možno sa neurazi, keď ho nazvem priamo kamarátom, a je to naozaj doslova práve dnes rovných 100 rokov, čo vznikol Sovietsky zväz čo neviem, či je nejaká veľmi dobrá správa, ale e, ja som tam našiel nejaké pozitívum, že to vlastne pred 100 rokmi e, nastal začiatok konca Sovietskeho zväzu. Teda on trval istý čas, ale od toho dňa už sme to mohli začať počítať. Dnes je síce len 30. december, ale my vlastne vyrábame Silvestrovský špeciál, také pohliadnutie sa za týmto úžasným e, rokom 2022. A mne napadlo, že vlastne, vieš, tuši, kedy je začiatok roka, koniec roka, to je úplne arbitrárne. Ako vesmíru je to jedno. My sme si tak povedali, že dnes začína kalendár. Ale ako hovoria všetky chemikárky, vieš, keď ti ujde jeden bod do dvojky, trojky alebo nejakej inej známky, tak ona ti vždy povie, že niekde tá hranica byť musí. No tak ju máme tu. Ja som len chcel povedať, že my by sme si mohli teda povedať, že hranica storočia by mohla byť dnes, že konečne by mohlo skončiť storočie Sovietskeho zväzu, a jeho zhubného vplyvu na túto planetu a začať nejaké iné. A Slovenskej republike poprajeme, aby prežila aspoň svoje kristové roky, lebo už má 30 a dnes to nevyzerá tak, že máme garantované, že prežije viac ako ďalšie 3 roky, aspoň pri tom fungovaní, ako funguje dnes, by to mohlo byť aj fatálne. Možno nie oveľa viac, ale v tomto som optimista, teda minimálne na tie tri ďalšie roky by som to videl. Nevidím na obzore nič, čo by to malo tak rýchlo vedieť zhatiť. Čiže ešte kristové roky podľa mňa oslávime. Neviem, či práve my dvaja v tomto štúdiu, ale my ako hrdí občania Slovenskej republiky, myslím si, že toho sa ešte dočkame. Povedzme, že... Peter je v týchto veciach viac optimista, ja som viac pesimista. Ja som v minulého roku hovoril, že sovietsky, pardon, Ruská federácia určite zaútočí na Ukrajinu, lebo to nemá inú logiku. Ty si si tým nebol úplne istý, dokonca Mám pocit, že vaše noviny písali, že vojna určite nebude. Neviem, či písali, že určite nebude. Ono to je tak, vie, že keď sa k niečomu prikloníš, tak ja som sa tiež prikláňal, neviem do akej miery výrazne, ale určite som sa prikláňal k tomu, že Ruská federácia na Ukrajinu nezautočí. Inoč, toto, ja by som to naozaj nestatočňoval so Sovjetským zväzom. Možno že si niekedy potom na to nájdeme nejaké väčšie okno. A to preto, že na rozdiel od teba som si myslel, že to žiadnu logiku nemá. A to, to možno... Uh, tie rozdiely v našom uvažovaní zrejme stoja na tom, že hľadáme tú logiku niekde inde. Ja som totiž vravel, že uh, vojensky to nemá nejaký žiaden poriadny zmysel, že, že to územie nemáš vlastne ako dobiť. Ak ho dobiješ, tak ho nemáš ako ovládnuť ak ho aj, aj ovládneš, staneš sa takým medzinárodným páriom, že, proste, že to bude všetko strata, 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 strata. Že akože Rusko, ako krajina, ako no to je taký znešený pojem, ale ako občina proste, na, na tom nemá čo zarobiť a vyhrať. A v zásade napokon ani to politické vedenie. A mne sa zdá, že všetky tieto argumenty platia. Ja som nedávno počúval podcast s Ivanom Korčokom, bývalým ministrom zahraničných vecí, a on vra vraval niečo veľmi podobné ako ja. Obaja sme sa rovnako mýlili, ale obaja dodávame, a to som neopajcel od neho, to myslím, že hovorím tiež dlho, že ale tie dôvody ktoré sme spomínali ako, ako argumenty, prečo tá vojna nemá zmysel a teda sa zrejme neudeje, tak tie všetky platia. No, len v Moskve sa to proste kalkulovali nejak inak. No, v Moskve to kalkulovali moskovskou optikou, kde ich tieto argumenty absolútne nezaujímajú. Oni mali svoj plán na to, ako naozaj, že zrušiť Ukrajinu ako štát, zrušiť Ukrajincov ako národ. Majú na to... Ty síce hovoríš, že treba oddelovať Ruskú federáciu od Sovjetského zväzu, ale technológia moci sa tam nejakým zásadným spôsobom nezmenila. Hlavne nevnímanie ľudských práv, hodnoty ľudského života, nejakej slobody. Oni boli pripravení na to, že kto je a priori nepriateľský k Rusku, toho rovno zabijú kto je v takej šedej zóne, že nie je Rusku veľmi priateľsky naklonený, toho odsunú niekam do nejakých ďalekých východných oblastí a tam ho prevychovajú, alebo už prevychovajú jeho deti. A tých, ktorí majú Rusko, tak tých doma trošku zadúpu do blata a presvedčia ich o tom, že oni sú vlastne Rusi. Môžem teda využiť tento priestor, aby som povedal niektoré dôvody, prečo je to niečo iné. Lebo napríklad ja súhlasím s tebou, že, že tá technológia moci, veď ona sa odvíja akože od Kremlia, od záujmov Kremlia a Moskvy a to mocenské centrum samozrejme je rovnaké, takže v tomto zmysle máš pravdu, uvažuje inak, ale dramatický rozdiel je napríklad v tom, že súčasťou sovietskeho zväzu bola napríklad Ukrajina, okrem teda mnohých iných krajín. Nie úplne a... dobrovoľnou, to je v tomto prípade v zásade jedno. Aj my sme boli de facto, sme boli, boli sme vojensky okupovaní sovietským zväzom a bola tu, tu nejaká bábková gubernia. Dopoviem to. Ukrajina bola súčasťou Sovietskeho zväzu. Sovietsky zväz čerpal hospodársky a intelektuálny a všemožný iný kapitál z Ukrajiny tiež. A aj vďaka tomu bol Sovietsky zväz v globálnom meradle oveľa, oveľa mocnejší ako je Ruská federácia v roku 2021 alebo 2022 alebo kedykoľvek v budúcnosti bude. A potom... A ono sa, podľa mňa málo na to prihliada, ale sovietský zväz sa správal z medzinárodnej politike v zásade slušne. Akokoľvek sa, sa, nám to zdá akože zvláštne, keď to takto povieme. Zvlášť ten moderný sovietský zväz, akože po druhej svetovej vojne, lebo on bol tvorcom toho medzinárodného poriadku. Vieš, že on vlastne spoločne so Spojenými štátmi založil OSN. On formuloval modernú doktrínu suverénnych štátov, respektíve spoločne s tými ostatnými krajinami. A v zásade sa toho pridržiaval. Akože on robil nejaké, samozrejme, akože medzinárodné výtržnosti, hej, napadne mi samozrejme Afganistan ale to, to mali aj Spojené štáty Je, vo svojom Vietname. Či Počkej, do toho teraz skočím, neskočíš, lebo sme strašne to... od našej témy. Uhly, však ja už, ja už proste úplne končím, že takúto výtržnosť, ako urobila Ruská federácia v Európe, že sa úplne vykašľala na všetku literu a ducha proste medzinárodných poriadkov a správa sa ako... Uh, Darebátske štáty, tomu hovorili Spojené štáty, spadol sa ako Darebátsky štát a Trhan, takéto niečo by sovietský zväz podľa mňa nikdy neurobil. Prepač, už Takéto niečo sovietský zväz urobil vtedy, keď spoločne s Adolfom Hitlerom zautočil na Poľsko. Špeciálne, som pre... špeciálne fakt. preto som povedal, že po roku 45, stále, keď sa stal... Stále to bol sovietský zväz. Je to naozaj mentálne, je to dedičstvo cárizmu, stalinizmu, tá krajina sa mentálne nikam nepohla. Možno sa nikam nepohla mentálne od Ivana Hrozného, to by som radšej nechal na historikov, aby toto hodnotili. Naozaj sme venovali sovietskému impériu, ktoré sa snaží dnešné Rusko obnoviť až príbela priestoru, koľko si nezaslúži. Zaslúži sa so skôr teda darebácka vojna, ktorú vyvolal. To som chcel povedať, že však my sa o tom rozprávame aj v kontexte toho, že vyvolal tú darebáckú vojnu, čo je asi hlavná udalosť roku 2022, aspoň. Áno, v globálnom meradle celkom určite. Bizárne je na tom, že Putinovi, keď sa teda pokúšal obnovovať svoje sovietske impérium. Pripomeňme si, mne bolo jasné, že k niečomu takému dôjde v okamihu, keď Putin vyhlásil, že najväčšou geopolitickou katastrofou 20. storočia bol rozpad Sovietskeho zväzu. To je, to je normálna deklarácia zmeny zahranično-politickej doktríny. Ja chcem späť svoju ríšu. Tak jasnejšie sa to pomenovať nedá. A bolo úplne jasné, kam ten vývoj speje, že... Je to otázka, že, že to nie je otázka vôle, Ruska, ale príležitosti. A on vycítil príležitosť pri veľmi slabej zahraničnej politike Baracka Obamu, keď anektoval Krym, keď pochopil, že na to zo západu neprišla žiadna reakcia. A on to bral normálne ako, ako pozvánku, že poď dobíjať svoje pôvodné tradičné územia. My s tým aj tak nedokážeme nič urobiť, alebo aj keby sme dokázali, budeme na to príliš zbabelí. Môžem? K tomuto štandardne mám proste nejaké poznámky. Podľa mňa to musím povedať, že... Veľmi zjednodušuješ. Akože, s týmto akože výhodou toho, že už vidíme, čo sa udialo, je pomerne. Pretože ja som toto hovoril dopredu. To neznamená, že vtedy to bolo rovnako zrejme a že to nemohlo byť inak. Vieš, že to keď si niečo akože myslíš a typneš a, a rovnako sa to stane, neznamená, že to bol železný zákon, že sa to tak musí stať. Takže keď sa budeš držať výrokov Vladimíra Putina, tak tento oblúbený výrok s geopolitickou katastrofou, on sa vzťahoval na to, on totiž hovoril o tom, že ja. Neviem, koľko miliónov Rusov akože zostalo v cudzej krajine. On konkrétne o tomto hovoril, že geopolitická katastrofa nie, že uf, ja neviem, Kremel nevládne teraz Stalinu alebo, alebo Ríge, alebo čo ja viem, Kišinevu on hovoril o tom, že rúsi zostali akože v cudzích krajinách. A, a potom on hovoril aj teraz nie som istý, či to poviem úplne presne ten citát, ale že komu sa necnie za sovietským zväzom nemá srdce a ten, ktorý by ho chcel obnoviť, nemá rozum. S tou druhou časťou by som v zásade rozumel. Čiže v slovníku Vladimíra Putina nájdeš za tých, treba povedať, že on je totiž pri moci už koľko? 22 rokov. Tam nájdeš naozaj obrovské množstvo citátov. Možno, že sa to muselo vyvíjať tým smerom. Hej, ja, ja by som si to ale ne, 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 nedovolil takto súverejne povedať, ako sa to tebe javí, že to proste nemohlo byť inak. Ja som si to dovolil a vyšlo mi to. Ja, ja som to videl naozaj ako nevyhnutný proces. A napokon inak práve tento pohľad na to, že štáty majú hranice a nie národy a že rozsiahle časti ruského národa sú za hranicami Ruskej federácie. To je to, čo robí takých dobrých priateľov z Vladimira Putina a Viktora Orbána. To súhlasím, ale od toho je proste ešte ďaleko k tomu, aby si mal ambíciu vyhľadiť ukrajinský národ. Vieš, že tam sa proste muselo niečo zmeniť a aj nejaký, ja, ja neviem teraz, že nechcem psychologizovať, hej, že či to je nejaký nádor v Putinovom mozgu, hoci aj to si vlastne viem predstaviť, vie, že aj, aj tá spoločnosť sa proste drastickým spôsobom fašizovala, tá rúska. To, toto proste, to, tá rétorika, ten spôsob uvažovania širokých proste vrstiev rúskej spoločnosti, to by si v roku 2001 proste našiel naozaj u nejakých duginov, možno aj tí by sa za to do veľkej miery hambili. A a tá cesta, ktorú prešla Rúska federácia, to je, to je niečo úplne desivé a, a mne sa ťažko chce veriť, proste, že v roku 2003, 4, 5, 6 sa niečo také dalo proste predvídať a povedať, že to tak bude. A určite sa to nedalo vylúčiť, ale proste, no, možno, dalo, že som len rodený optimista. Dalo sa tomu zabrániť, samozrejme, podstatne agresívnejšou politikou voči Ruskej federácii, ktorá neprichádzala, ale... Ja si myslím, že toto je naozaj takmer nevyhnutný vývoj. Národ, ktorý strati nádej na akúkoľvek budúcnosť, sa automaticky začne upínať na, na mýty svojej minulosti, ktorá nikdy nebola, ale si ju veľmi prikrášli, vymyslí si nejakú alternatívnu a začne sa cítiť ako, ako, impérium. Ešte aj Maďari sa dokážu cítiť ako impérium, aj keď a... takéto miniatúrne stredové európske. A z toho potom vyplyne, keď sa moc začne hrať s týmito mýtmi, nevyhnut, je úplne nevyhnutné. To sú presne tie zákonitosti tie politiky, o ktorých sme sa tu veľakrát bavili, že ty jedného dňa musíš začať aspoň čiastočne plniť ten svoj prísľub. A keď ty sľubuješ ľuďom veľkú slávnu ríšu, tak jedného dňa sa o to, ako náhle sa ti otvorí okno príležitosti, musíš sa ho pokúsiť využiť, inak, inak skončíš. Možno, možno, ale to okno sa môže aj neotvoriť. Jedna vec je tá zahraničná politika západu, o ktorej ty hovoríš. My sme druháj, ho otvárali do Korán sami. Mm. Druhá je aj proste ten hospodársky rozmach, to je, to je možno príliš veľkorysé slovo, ale proste to Rúsko zbohatlo naozaj, že zásadným spôsobom do armády a všeličoho aj svoje, ako keby, hm životnej úrovne a všetkého, čo s tým súvisí, proste naliali obrovské, obrovské miliardy bez toho, keby to bolo Rúsko roku 2003. Naozaj som si nie istý, či, by si dovolili. Našťastie miliardy a, naliate do armády nikde nevidieť. Nie, niekde ich aj vidieť. Rozhodne ich nevidno v takej miere, ako, ako rozum. keby že, že, malo byť vidno, keby to ro, bolo robené efektívne. celé Rúsko je trochu, trochu, takýto fake, že je tam nejaká náčančaná Moskva, je tam nejaký náčančaný Petrohrad a potom je tam vidiek, ktorý žije tak ako pred 100 rokmi pomaly, čiže akurát majú ešte mobily k tomu, takže vedia, že okoľko lepšie žijú ľudia inde, tým viac strácajú nádej na nejakú, na nejakú budúcnosť. Teraz inak mi na nejakej sociálnej sieti vyskočil taký veľmi jednoduchý vtip, ktorý výborne charakterizuje celú situáciu dnešného Rúska, že e, kedy si v Katare e, nejaký Beduín našiel ropu a urobil z neho najbohatšiu krajinu sveta, a v Rusku našli ropu aj celú Mendelejevovu tabuľku, ale stále nenašli Beduina. To je ale veľmi pekný vtip, musím povedať. Čiže oni sú neschopní využívať svoje obrovské zdroje, ľudský potenciál, prírodný potenciál. Tá krajina má všetky danosti na to, aby bola úspešná, ale niečo v ich mentalite naozaj bráni tomu, aby sa rozvinuli. A je, je to naozaj tá mentalita Zlatej hordy, že oni, oni nie sú schopní tvoriť, oni potrebujú... Do, dobývať, koristiť, to, to je to, prečo si odnášajú tie práčky. V tomto ja som zase že, trochu veľkorysejší. Ja, ja rozumiem vlastne tej skratke, ne, nebudem sa teraz nejak petiť a ručať, ale tak niečo zase ten národ naozaj bol schopný stvoriť a vybudovať to zase, akože, nebuďme príliš príkry, naozaj to je, neviem, či si bol v tej Moskve a Petrohrade, môžeš kľudne povedať, že bolo to postavené za peniaze z ropy, ktorú tí Rusi poprvé nevymysleli a nevybudovali, vyťažili ju vlastne možno niekto iný, respektíve s cudzými technológiami a, a získali za to cudzie peniaze, hej, valuty, aby si za to potom postavili veci, ktoré zase postavil niekto iný s cudzými technológiami, to môže byť všetko, pravda, ale to je proste živé tvrdiť, že to je proste nejaká zaostalá horda. To, je, to je... sú dve mesta v obrovskej krajine, ktorá ako také je naozaj veľmi zaostalá. Keď sa pozrieš na akékoľvek, že dáta, lebo ty máš rád dáta a to je, a nemusíme teraz hovoriť o splachovacích záchodoch, ktoré sú také populárne, ktoré tam naozaj chýbajú akútne, ale iba dĺžka dožitia priemerného rúsa. To je čistá pohroma na, na Európu 21. To vôbec stoločia. nebudem spochybňovať. Len teda poviem, že tie dve mesta, o ktorých ty hovoríš, oni majú dohromady tak, eh, s aglomeráciami dohromady tak niečo medzi 20 a 30 miliónmi obyvateľov. čo je, no, Nie je to akože že úplne malá akože nejaká výspa. Vie, že to, to keď povieme, že dve mesta, no, tak niekto si predstaví Trnavu a, a Košice. Rúsko má aj výspelú civilizáciu niekde nejakú usilovne, môže to byť nejaký vrchol ľadovca, to pripúšťam, usilovne proti nej bojujú, ale podľa mňa sa aj z nich môže stať normálny národ zapojený do, do európskej rodiny. Ale to už sme tu vlastne rozoberali. V tomto to, som ja scenáre. veľmi, veľmi skeptický, že by sa z Rúsov niekedy mohla stať súčasť Európy. Ale ako sme už skonštatovali na začiatku, ty si optimista, ja som pesimista. Dúfajme, že nebudeme musieť zisťovať na našej vlastnej koži, že či sú schopní sa stať Európanmi alebo urobia aj z nás rúsov. Z nás ich ani tak veľmi robiť netreba, my k tomu zase nemáme tak ďaleko. My sa cítim ako nejaký most medzi východom a západom, ale v skutočnosti sa obávam, že Slovensko naozaj pomerne výrazne patrí mentálne viac na východ ako na západ. Toto už je téma, kam radšej nepôjdem, lebo tu, tu sa aj zo mňa ako väčšného optimistu začne stávať trochu pesimista. Skúsime si nejakú ďalšiu tému z roku 2022, takú optimistickejšiu. Tu mám Optimistická ďalšiu. téma je, ktorá súvisí s touto pesimistickou, že Vladimír Putin tým, že začal zločinu fašistickú genocidu na Ukrajine, efektívne ukončil pandémiu covidu to myslíš, že oni dokázali? Akože v tom zmysle, že sme sa začali venovať vojne, tak už ne nemali sme toľko pozornosti e, pre tú pandémiu? Tak ona asi aj objektívne nejakým spôsobom bola na ústupe. E, U nás v Európe, kde sme sa dostatočným e, spôsobom ešte, premorili, tam, na Slovensku zvlášť. E, ešte tam bola nejaká ďalšia voľna, ktorú už ale nikto nejak veľmi nebral do úvahy. E, ja si myslím, že bolo by k tomu ukončovaniu pandemických opatrení dochádzalo tak či tak, pretože ekonomika to už nebola schopná. Na ďalej utiahnuť. A áno, už bola nejaká miera zaočkovanosti, bola nejaká miera premorenosti. Ale spomeň si, že vlastne tie prvé mesiace tohto roka ešte, ešte boli opatrenia, ešte to bolo zlé, ešte tie nemocnice naozaj boli v stave hlbokej krízy a nezvládali nápor už sa o tom toľko nehovorilo, vytlačila to iná téma. Ja sa to celkom dobre spomínal, som z hodou okolností veľmi skoro ráno odlietal do Francúzska na nejaký knižný festival v to ráno, keď vypukla vojna. 24. februára. A ešte na tých letiskách všade fungovali také tie je naozaj prísne opatrenia, musel sa všade preukazovať COVID pasom. A ešte aj pri návrate samozrejme, ale keď na slovenských hraniciach, keď som prichádzal do Švechatu, už nikto ani sa nepozeral po tom autobuse, nie, aby tam ešte kontroloval nejaké COVID pasy. A už jedinou témou, ktorá kohokoľvek zaujímala v tom okamihu, vo Francúzsku to nebolo až také citeľné, ale tu na Slovensku už bola len vojna. Už sa nepísalo o inom, nehovorilo sa o inom. A naozaj ten COVID ako keby tak vyšumel z hlav ľudí do veľkej miery. A ja si spomínam, že niekto ešte v tom predchádzajúcom roku aj vyslovil tú prognózu, že pandémia sa skončí vtedy, keď príde nejaká nová kríza. Nie, keď, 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 ľudia presta, keď sa ňou keď ľudia prestanú zapodievať. Že ten COVID tu s nami už bude navždy. Ale jednoducho si na ňo zvykneme, príjmeme ho ako súčasť našej reality. Ona s časom premorí, preriedí. Kto je na to geneticky zle prispôsobený, ten zomrie. Kto je na to lepšie prispôsobený, ten to nejak prežije. A jednoducho vtedy sa skončí tá pandémia, keď jej ľudia prestanú venovať pozornosť. A to, toto naozaj, ja, ja som mal ten pocit, že to nastalo. Asi bude chcieť väčší časový odstup a viac dát a odborníkov, aby to reálne zhodnotili. Ale pocitovo to bolo u mňa tak, že Putin prišiel a ukončil pandémiu. Toto asi sedí, ale podľa mňa... A tá pandémia by sa neskončila ani v tom vnímaní, keby naozaj mala také parametre, ako vtedy na začiatku, vieš, že, my sme to prvýkrát videli vlastne z Talianska, vieš, tie zábery a proste sanitiek, ktoré yeah, proste, no, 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 že proste úplný masaker, potom na Slovensku, keď naozaj nemocnice ti vypli a toto objektívne sa muselo nejakým spôsobom zmeniť. Ono sa to asi zmenilo, samozrejme, že tá pandémia stále pôsobila ťažkosti, a aj vážne, ale proste už to nemalo ten akútny charakter, že skôr sa to zmenilo na nejakú chronickú ťažkosť, tak by som to asi povedal. Že už, už to nebol taký nástojčivý problém, napríklad, ja neviem, v apríli 2022, alebo tak nejak zhruba strieľam to číslo. Určite tie počty nakazených a ľudí na ventilátoroch v nemocniciach sú významne nižšie, ako keď tu vrcholili jednotlivé vlny, to, to je, je holý fakt a naozaj to bude súvisieť s nejakou premorenosťou, s nejakou a očkovanosťou. Ale vlastne aj antivax, že prestala byť téma, vieš, všetky tie veľké protesty a politici si na tomto stavali kariéru, že boli antivaxeri a tvrdili, že žiadna pandémia neexistuje. Mne v tejto súvislosti nápada trochu iný človek, to nie je to antivaxer. Ja už som to tu totiž spomínal, ale ja som si odložil vtedy ten jeho citát. To bol vtedajší ešte predseda vlády, neskorší minister financí a ešte neskorší poslanec Igor Matovič, ktorý niekedy asi tak v polovičke, myslím, toho svojho premiérskeho mandátu, keď už bolo zjavné, že on proste premiérom nemá byť, nesmie byť, treba ho vyhnať a, a, a zahádzať niečím, aby sme ho už nikdy nevideli, tak on vtedy povedal, že on teda odíde a ale proste až vtedy, keď zvládneme pandémiu a potom ho môžeme ukryžovať treba povedať, že nenapísal doslova ukrižovať a ani, ani som to tak nemyslel, ale možno, že mu to niekto pripomenul, pripúšťam, pretože on totiž, ako vieš, on tento taký veľmi expresívny, krvavý, zabijačský, genocídny a neviem aký, alebo mesiášsky naopak, proste taký naozaj veľkolepý slovník, ten je, je mu veľmi vlastný a, a veľmi ľahkovážne proste sa obhadzuje slovami, ale v nejakom nedávnom statuse som si všimol, že dal do zátvorky, keď napísal, že ochotný preto zomrieť, tak dal do zátvorky, že politicky. Hej, že už ako keby ho niekto upozornil, že dávaj si pozor, lebo môže sa ti to splniť. Hej, že zatiaľ mu ešte neklopú na dvere nejakí do, dobrí občania s dreveným krížom, že teda už je čas, teda ak sme tú pandémiu zvládli, ak povie, že sme ju nezvládli, no tak potom sa majú napríklad z toho vyvodiť nejakú politickú zodpovednosť. Ale tu som si všimol, teda, že nastal tam istý progres. Ja, inak k tomu jeho slovniku, ja som si minule takto uvedomil, Zase ja som si pozrel nejaký, teda ani ja si nechodím pozerať jeho Facebookový profil, lebo prečo by som si to robil, ale ľudia sú zlí, oni z toho vždy robia screenshoty a nájdeš to u svojich priateľov a to je ako, ako veľmi škareda nehoda na diálnici, kde sú naozaj, že potrhávané ruky, nohy, vieš, autobus s kamionom, čelovka a je to hnusné, ale aj tak sa na to musíš dívať nedá ti len tak prejsť okolo. Poprvé sa pozrieť, či by sa predsa nedalo niekomu ešte pomôcť, alebo niečomu ešte pomôcť. A je, je to fascinujúce. Nikto neprejde. ani a nikto povie, že ja sa pozerám len pred seba, pevne držím volant, aby som tam neprekažený. Každý sa obzrie po škaredej nehode, keď okolo neprechádza. Je to niečo v našej povahe. Takto je to so statusmi Igora Matoviča. A Prisahám, už ani neviem, o čom to bolo, lebo som si všimol, ani nie je tak obsah ako formu, Došlo mi, že ja ti mám podozrenie, že on toho podľa mňa za svoj život nielenže sám veľa nenapísal, ako napríklad diplomovú prácu, napísal veľa statusov Facebookových, ale také nejaký, že, že, knihu nenapísal. A že on tých kníh ani veľa neprečítal. A mne, ja mám temné podozrenie, že on do okola číta pravdepodobne iba nejakú jednu, dve knihy a že to bude nejaký veľmi archaický preklad kresťanskej mytológie. Takto on sa tým ani predsa vôbec netají, že on žiadne knižky nečíta. Podľa mňa na to existuje viacero dôvodov. Poprvé, čo už by sa v nich dočítal, keď on... No, Žiadna nie je o ňom. <laughs> Dobre, jedna, dve už, už asi aj sú. Ale proste on keď sa tam... Sa mu on v zásade všetko podstatné už vie a, a potom tá jeho pozornosť, ona by to aj neznísla. Vie, že vydržať viac ako dve, tri, štyri stránky, to sme napokon videli aj v jeho, v jeho politickej činnosti, keď on vie prísť akože s niečím zásadným, čo je nevyhnutné a musí to existovať a, a, potom, a treba kvôli tomu skrátené konanie a bárš, a potom za vlastne 1,5 dňa ani nevieš, že, že, to existovalo, no tak to proste nebude. Hej. A... vidíš, aj toto by mohlo byť, že on možno ani nečítal, povedzme, že starý zákon, že ucelenie, že od začiatku do konca, ale že on si z toho vyberá také tie pasáže, ktoré ho niečím zaujímu. Ono no. on je, on je to celkom, keď na to pozeráš ako na ktorúkoľvek inú mytológiu, že egyptskú, grebskú, a tak ako ono on je to fajn čítanie, to je plné zabíjania, sexu, incestu, genocídy, že to, to sú akože také silné príbehy ja si viem predstaviť, že jeho to môže baviť, len on je to písané veľmi špecifickým jazykom a on má podľa mňa tú krčobitú potrebu, že keď píše, tak vlastne my obaja vieme, že keď chceš písať, musíš veľa čítať. A ono sa, sa ti dostanú tie texty pod kožu, nie obsahovo, ale formálne, že si na tom vlastne ako keby cibri štýl. A to by vysvetľovalo tie jeho čudné slovosledy, zvláštne slovné zvraty. No úplne bez pochyby k tomu som chcel povedať, že áno, viem si predstaviť, ešte k tomu starému zákonu, viem si predstaviť, ako tam nejaké špecifické časti, keď padajú nejaké ohnivé gule z neba a, a zabíjajú nejaké nehodné osoby, kde už si on vie proste predstaviť, ako sa to nepriatelia, takže všetko živé vracia. tak, že lietajú tam nohy, ruky, tečú tie, <coughs> potoky. Krvi. Boh lásky vydá príkaz, že chodte a vyvraždite všetko, všetko, čo žije. No a, a toto sa mu proste, som si úplne istý, že to sa mu veľmi páči a presne to si mi e, skoro doslova e, zobral z úst, že hentá jeho ako keby, na, na tom je vidno, že on sa snaží písať nejakým takým ako keby, že vznešeným jazykom to, čo on považuje za ušlachtilý e, štýl ale vidíš tom naozaj, že takú tú vandrácku grámblavo, že prečítal si tri a pol strany, videl si, že má to nejaký akože čudný slovosled, že prehodíš, ja neviem, prídavné meno a podstatné meno a zdá sa ti, alebo tie, tie genitívne väzby a podobne. A, a týmto sú tie jeho slovo texty, je, je, samozrejme veľmi silné, ale, ale rozumieme si a tým je to úplne presiaknuté. Aké texty? To sú jeho fatvy na Facebooku, podľa mňa. <laughs> uh, mne to prípada tak, že on naozaj má pocit, že keď prehovorí prorok, mal by prehovoriť týmto jazykom, aby bolo jasné, že to nerozpráva nejaký obyčajný človek. No presne tak, vedieť. Ale teraz prehovoril Vodca v zmysle duchovný, vodca, prorok, spasiteľ, mesiáš. No jednak pre tých, ktorí to počúvajú v tej chvíli, a jednak vieme, že tie slova budú navždy proste vyrité do kameňa alebo irídiovej tabulky, alebo proste do niečoho nezničiteľného. Počkaj, počka, ty si z toho robíš slova... šrandu, ale ja si viem predstaviť, že jeho... E apoštoli, učeníci, svetkovia, že tieto textiky niekde zbierajú a ukladajú jeden vedľa druhého a že jedného dňa to dostane nejakú súhrnnú podobu, ako, ako je Biblia, Korán, a rôzne iné takéto texty. Vieš čo, musím povedať, nerád by som sa zahradil do zástupu jeho apoštolov, ale trochu zlomyselne túto vec robím aj ja. Samozrejme, nie že by som zbieral všetky tie jeho texty, ale tak z nejakého politického hľadiska si vyberám z časti jeho či už záväzky, hodnotenia alebo predpovede a teda akože zoraďujem si ich do prehľadnej tabulky, aby som zostavujem si aj tzv. Matovičov kalendár tomu hovorím, že, že vždy, keď on niečo akože veľkolepé slúbi, tak ja si to proste napíšem, že, že, ku konkrétnemu dátumu a keď napríklad je mi otupno, tak si poviem, že a čo on povedal, ja neviem, dneska je prípadne. 30. decembra. Dobre, ale že vlastne... inokedy by bolo 23. septembra, že a čo Igor Matovič povedal 23. septembra. A tam hneď nájdeš, vieš, proste, že 3-4 veci. A, a, toho je proste, že toľko. A to, to si je naoz... fascinujúce, ty máš štýl práce, ako má Maroš Leško, ktorý má obrovský archív, ono všetko systematicky utriedené. Preto bol taký skvelý, lebo on naozaj sa držal faktov minulosti. A mlátil tých politikov pohlave tým, čo povedali pred 5 rokmi, pred 10 rokmi. E, Máš môj obdiv. E, to je veľmi ušlachtilé prirovnanie a až dokonca veľmi nespravodlivé. Ja, ja som, nie, nie som taký poriadny a čestný človek ako Marian Leško. Ja, ja som len zlomyselný, takže niektoré konkrétne veci si odkladám. a potom toto, sam... toto, toto sme si ujasnili. Pokiaľ bude on len nažive, je úplne jedno, či komentuje alebo nekomentuje. On je kráľ slovenských komentátorov a nikto iný nezasadne na trón. Ale týmto sa kvalifikuješ na korunného princa v mojich očiach, že dokážeš takto systematicky. Mňa veľmi mrzí, že som urobil tú chybu, že som si nearchivoval jeho pôvodné stĺpčeky, ktoré ho vlastne dostali do politiky. Ja som ich všetky prečítal za jeden pracovný deň. Dodnes trpím posttraumatickou stresovou poruchou, lebo to nie je sranda ich prečítať všetky naraz. On ich mal na jednej web stránke, všetky názorne, na jednu kopu. Ale ja verím, že tieto apokryfné texty niekde niekto z jeho veriacich má uložené, len obávam sa, že nám ich neposkytne na ja biblické som, štúdium. Ja som chcel túto príložitosť využiť presne na to, veď už nás počúva viac ako 3,5 človeka, ak náhodou niekto je taký, ktorý by mal tento archív, ja by som ho veľmi pekne poprosil, aby nám ho nejakým spôsobom sprostredkoval, a ak nie Arpádovi, tak aspoň mne, lebo naozaj toto som premeškal túto príležitosť, ja som nevidel, nemal som tú schopnosť vidieť Vigorovi Matovičovi to všetko, čo je v ňom skryté, ja som proste videl rozdrapeného Ozembucha, ako veľmi som sa mýlil, teda nie že by ním nebol, ale on je ešte aj o mnoho viac. Takže by som bol vďačný, keby som si mohol spätne toto celé jeho dielo doštudovať. Ale to je skutočne také ešte veľmi úprimné jadro e, učenia kultu Igorovho. E, on je tam, na, naozaj keď čítaš tie jeho texty, on je tam pomerne úprimný, otvorený, e, ukazuje svoj pohľad na svet a na veci. A tam ho teda skutočne poz, spoznáš preto to nebola nejaká moja jasnosť keď ja som z neho mal paniku v okamihu, keď vstúpil s Igorom, teda keď s Richardom Sulíkom do parlamentu, ktorý ho tam dovliekol na vlastnom chrbte. zlé jazyky znútra SAS tvrdili, že Igor Matovič bol akvizíciou Ľubomíra Gálka že on, toto vôbec že nema, on tom prišiel nepačne. za Richardom Sulikom a povedal mu, že to je nejaký šikovný chalan z Trnavy a on má také noviny, ktoré hážu do všetkých skránok a on nám bude zadarmo robiť kampaň a chce za to iba 150. miesto na kandidátke, že on nechce zvoliteľné miesto a im tu tedy prišiel ako výborný nápad. A keď sa ten Igor Matovič objavil v parlamente, ja som práve preto, že som si prečítal všetky tie jeho texty, ja som mal z neho naozaj obavu. Nepoviem, že strach, strach je niečo. Mal som z neho vážnu obavu, že tento človek je nebezpečný a jedného dňa to môže ďaleko dotiahnuť. A myslím si, že rok 2022, tak ako ho môžeme nazvať rokom vojny, tak ho môžeme v rámci Slovenska smelo nazvať rokom Igora Matoviča, lebo to no. naozaj kulminovalo. Teraz zaváham, lebo tak Rokom Igora Matoviča sme určite nazvali rok 2020, keď uh, vyhral tie voľby uh, s pomerne veľkým náskokom, stal sa predsedom vlády, proste naozaj to bol rok jeho, jeho politického uh, vzostupu. Rok 2022 samozrejme, že bol ním aj opäť poznamenaný, ale už neviem, či by, či by som to takto nazval. A keby sme ho nazvali posledným rokom Igora Matoviča? To by zároveň to by som mohol dávalo po... nádej. Dávalo by to nádej, a to som chcel povedať, že... A to by som mohol povedať ja, lebo ja som optimista, vieš, ale z tvojho pohľadu... No, brzdil by som svoje kone. Ja by som bol rád, keby to tak bolo. Myslím si, že ak, ak sa len pozrieme na odmerané čísla jeho nepopularity, že naozaj tak nepopulárny politik na Slovensku nebol ako on. To znamená, že im zostane nejaké to tvrdé jadro apoštolov, veriacich svetkov, tých, ktorí ho bezhranične milujú, veria v neho. Je to, je to ich spasiteľ. Oni sa cítia ako vyvolený národ Igorov, ktorý, ktorý tu bude trpieť za ňoho, prelievať slzy, krv, lebo to patrí k veci. A oni sa ho nevzdajú. Ale to je patológia. A to je, to je nejaké číslo. Ale jemu sa už nepodarí zopakovať to, že ľudia v záchvate nenávisti, povedzme k Robertovi Ficovi, nahážu svoje hlasy Igorovi Matovičovi len preto, lebo on je jediný, o kom úveria, že sa nebude ohliadať ani na zákony, aby mohol nastoliť spravodlivosť. Čo je síce, že fatálna chyba v úsudku a presne tak to dopadlo, ale to bol ten proces, ktorý tu prebehol. Vieš čo, aby sme sa držali trochu témy, že rok 2022, tak ja skúsim s tebou trochu súhlasiť a premostím na jednu vec, ktorú som tu chcel spomenúť, že ak to nebol rok Igora Matoviča, ja by som povedal, že skôr nie. Bol to rok, kedy kulmilovali, kul, kulminovali jeho, jeho predstavy o riadení štátu. Keď naozaj, lebo áno, v tom roku 2020 vyhral, 2021 už prestal byť predsedom vlády. A síce nám robil zle, ale ešte to nemalo nejakú štruktúrálnu podobu. V roku 2022 naozaj sa mu podarilo presadiť a aj ten spôsob, akým to spravil, teraz budem hovoriť o probankrotovom balíčku, že to podľa mňa je vlastne najhlbšia stopa, ktorú on tu zanechá. A nie len v tom, že čo presadil, ale vravím, že aj akým spôsobom a ako veľmi prispel a v tom všetka čest k debilizácii Slovenska a k celej diskusii. Lebo totiž ten probankrotový balíček, ak si dobre pamätáš, on mal byť pôvodne akože že myslím, že protiinflačný. No, vieš, že nasypeš do ekonomiky, že 1,5 miliardy navyše a budeme tu hovoriť, že to je protiinflačné opatrenie. Čo nemalo úplne celkom logiku, tak potom to bolo, že pro rodiny a zároveň to použili na to, že keď si proti tomu, proti konkrétnym opatreniam, ktoré oni chcú spraviť, tak si logicky proti rodinám. Hej. Toto ešte nebola celkom novinka, ale potom akože to úplne že vytrisklo. tak so sú rodiny, ta... proti ktorým ja jednoznačne som. <laughs> Dobre, ale oni on nám vlastne hovoril, on mal taký širší tiež uh, svoj text na Facebooku, kde vlastne vyjavil celú tú svoju obludnosť, keď povedal, že ten, kto je proti tomu, tak je naozaj, že nenávidí rodiny. On vlastne povedal však nie, že by neexistoval nejaký človek niekde, ktorý nenávidí rodiny, ale on povedal, že tu sú vlastne desiatky percent celé veľké sociálne skupiny, ktoré nenávidia rodiny, chcú ich ja som, Ja som v tomto úchylný a ja nedokážem nenávidieť v podstate nikoho, hlavne je teda, že z politických dôvodov, ale určite sú rodiny, proti ktorým rodina kúfovcov napríklad to nemá čo hľadať v politickom živote. To naozaj, niekto by odtiaľ mal ako taký ten starozákonný boh, myslím, z politiky, že úplne, že vykoreniť e, do siedmeho kolena, že nikto, kto sa volá kúfa, že najde no, no do, do zákona, že nesmie kandidovať. Ja som ešte neskončil. To je tá komunikácia o probankrotovom balíčku bola potom ešte že oveľa širšia. E oni nám vysvetľovali, že to proste však treba pomôcť rodinám, pretože napríklad, že Slovensko že, že vymiera, máme nízku pôrodnosť a tak. Potom, ale keď si sa pozrel do toho návrhu, tak tam bolo napísané, že predkladateľ hovorí, že ono to asi nebude mať vplyv na pôrodnosť a demografiu. A, ale to im akože vôbec neprekážalo, lebo oni zaujímajú všetky stanoviska. Rovnako tak to bolo potom, keď sme sa rozprávali o tom, že komu to vlastne pomôže. Že my sme upozorňovali niektorí novinári na to, že aha, že toto je opäť také opatrenie, že z ktorého uh, chudobní ľudia budú mať, že vlastne najmenej a tí najchudobnejší úplne najmenej a čím si bohačí, tak tým z toho budeš mať viac. Takže vtedy sme od Igora Matoviča dostali vynadané, že to je úplne naopak, že v skutočnosti to najviac pomôže chudobným a, a najmenej bohatým. A Eduard Heger nám povedal, že ale áno, je to tak a tak je to správne, to tak proste má byť, lebo tí bohatší platia vyššie dane, takže majú logicky dostať viac peňazí. Takže tu si mal proste, že tu dichotómiu už z jednej aj z druhej strany, ty nemáš šancu proste. Je inak čarovný už len spôsob vnímania napríklad Eduarda Hegera, ktorý si o sebe myslel pomerne dlhý čas, že je predsedom vlády a podľa si to stále myslí už len jeho spôsob na zeranie, na dane, vieš, že čím viac ich zaplatíš, tým viac máš dostať zo systému. ako keby že vôbec neporozumel tomu princípu fungovania štátu, že my, ktorí máme viac, zároveň máme väčšiu zodpovednosť, e Viac sa podelíme, pretože my ešte nezomrieme hladom, ale niekto chudobnejší by už mohol. A na, na, na to je ten štát vôbec dobrý, že nejak kolektívne. No. Ka každý do toho dáva to, v čom je najlepší. Čiže keď som najbohatší, dám do toho najviac peňazí, e, Keď som... E ja neviem, športovo nadaný, tak áno, idem hrať niekde na tie majstrovstvá sveta nejaký šport, za celú republiku ju tam reprezentujem. No, to je no, pri Eduardovi Hegerovi je to akože osobitne vtipné, nie kvôli tomu, že, že Eduard keď, Heger, ale že on má byť akože ekonóm, veď bol minister financí a to je podľa mňa jedna z prvých poučiek, ktoré sa naučíš na ja všeobecnej ekonomickej teórii. Myšlienku, že a keď nie som dobrý úplne, že na nič, tak môj vklad je to, že idem do politiky. No, tu sa realizujú, tak dopoviem aj ja, že to je jedna akože z definičných vecí daní, že akože sú nenárokovateľné tie statky, ktoré sa za to kúpujú. Že, že to, to, to nemá byť že zásluhové, práve že na daniach to, to je ich inherentná vlastnosť, že, že tam zásluhovosť nemá miesto. On sa asi pomýlil s poistným, alebo je, mm -hmm. ja neviem čo, že tam to, samozrejme nejaké miesto má, ale pri daniach naozaj nie. A ešte posledná vec k tomu probankrotovému balíčku, lebo s tým nás napríklad, um, myslím si, že Igor Matovič bude búchať po hlave ešte nejaký čas, to je to jeho obľúbené, že my nekradneme, takže dávame akože viacej ľuďom. Takže na tomto je najlepšie vidno, že nekradnú, hej, takže e, zoberú samozprávam proste pár sto miliónov, e, ďalšiu miliardu zoberú z deficitu a aha, keďže nekradnú, môžu rozdať miliardu a čosi. To je proste, že úplne geniálne a oni sa že vôbec nehambia, vlastne za to nedostali ani poriadne po makoviciach, že toto si ani Robert Fico žiadnym spôsobom proste nedovolil takéto veci akože rozprávať. Je, tak Robert Fico vedel, že keď chce vládnuť, tak musí udržať sociálny zmier. E, podľa mňa Igor Matovič s Eduardom Hegerom, neviem, či niekedy počuli slovné spojenie sociálny zmier, a aj keď ho počuli, dodnes dnes nevedia, čo si majú pod ním predstaviť. E, počuli to možno od Roberta Fica, to pripúšťam. Vieš, a, a, oni to vtedy akože mu vyčítali, lebo hovorili, že ty si, alebo ten človek si za vybraté dane akože kupuje priazeň občanov, nazývali to ja neviem, korupciou, predvolebnou, politickou, neviem ako všeli ako. Ale teraz sa im to zdá, že to je záslužná činnosť, lebo oni nekradnú a dávajú rodinám. Mňa inak fascinuje tento argument, že my nekradneme. Ja, keď ešte som bol mladý, a ja som robil že investigatívnu žurnalistiku, alebo teda to, to, čo sme vtedy za investigatívnu žurnalistiku považovali, lebo dnes je to naozaj hlavne o analýze dát. Vtedy to bolo stretávanie sa s ľuďmi, s ktorými sa vlastne nechceš stretávať. Počnúť s tým, že takí tí policajti, ktorí vyšetrujú naozaj tie najohavnejšie a najdrsnejšie veci, to nie sú ľudia, s ktorými ty chceš sedieť v jednej miestnosti a miešať s nimi kávu. To je, nie, nie je to úplne férová analógia, ale do, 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 dobre vystihuje podstatu tých ľudí, že ty, keby ti prestali smetiari vynášať odpadky, tak na to prídeš do týždňa a máš obrovský problém ale nevoláš si ich domov na kávu. A ten, tento typ policajtov je veľmi podobný, že to, to, sú ľudia, ktorí majú veľmi špecifickú spoločenskú funkciu, veľmi špecifické mentálne nastavenie a ty sa necítiš vždy úplne príjemne v ich spoločnosti. Oni sú takí trošku drsnejší. Ča, často nás veľmi inteligentní, veľmi šikovní, ale majú inak, úplne inak majú poskladaný obraz sveta v hlave ako bežný občan. Potom sa stretávajú so všelijakými sískarmi, s mafiánmi, s tunelármi, s lodejmi. Jednoducho Tebe, že učiteľ zo strednej školy ti nepovie nič, čo potrebuješ v svojej práci, keď robíš investigatívu. Čiže ja som sa stretával naozaj, že s Barzakou, nazvime to, že spodinou spoločnosti v nie, nie v ekonomickom zmysle, a teraz pozor, týchto policajtov do toho nezahrňam, ale v, tej, v tom segmente, že tunelári, bohatí mafiáni, bohatí zlodeji, bohatí podvodníci, a každý jeden ti takto pozrie do očí a povie, že ja som nikdy nič zlé neurobil, nikdy som nikomu neublížil, ja nekradnem, ja nelúpim, ja nevraždím. Aj by a je to varil. pritom veľmi presvedčivý a aj keby nebol, ti garantujem, že ty mu nepovieš do očí, že ole, oh, to je sprostosť. Lebo chceš z toho stretnutia odísť živý, aby si potom o ňom mohol napísať, aspoň v nejakej forme. No, ja mám to, to, že, to, že mne Igor Matovič hovorí, že my nekradneme, pre mňa začne byť relevantné, keď on stratí politickú moc v krajine a nastúpi nejaká iná garnitúra a po ne s nejakým časovým odstupom povie, že boli úplne tupí, boli neschopní, nehľadajte za, za tým nič, oni sú naozaj takíto kreténi, takto dokázali tento štát, všetko zmrbili, na čo siahli, nič neukradli, oni sú len idioti. A vtedy uverím, že toto je naozaj pravda, že aspoň mali ten čestný úmysel, že nekradli. Lebo podstatou krádeže je to, že sa deje skryte. Nikto tu nikdy nejakého politika neobňoval z toho, že lúpil. Vždy krádli, ale vždy sme sa o tom dozvedali až neskôr, tu si ľudia dlho mysleli, ja neviem, aby sme nešli do tých úplne typických, že Fico, tak aj o Mikulášovi Zurindovi a Ivanovi Miklošovi si tu ľudia veľmi dlho mysleli, že a teraz nemyslím ich osobne, ale, ale tá mocenská garnitúra, že oni aspoň nekradli. To už sme premostili k správe roku 2022, že Mikuláš Zurinda sa vracia, alebo ešte mám jednu vec k tomu, k tomu akože nekradnutiu, ja... respektíve dve poznámky. Jedna je, ano. že je sranda, že to rozprávajú akože v koalícii, kde sám Igor Matovič obvinuje Richarda Sulíka, svojho bývalého koaličného partnera, že ako súčasť koalície sa podielal, alebo bol priamo organizátorom, to sa ešte dozvieme, veľkej rozsiahlej korupcie v rádoch mnohých miliónov, veď to nám hovorí sám Igor Matovič. No a on, keď chcel akože preukázať ako nekradnú, no on aj zverejnil taký graf, sa tomu hovorí, že daňová medzera. To je ako keby, že percento daní, ktoré akože nevyberáme, ale predpokladáme, že by sme ich vybrať mali za ideálnych okolností a to neustále klesá. A on sa pochválil tým, že keď si sa pozrel na ten graf, tak z toho vyplynulo, že dokážu udržiavať trend od... od Bože, ako sa volá minister financí od Kažimíra, cez Kamenického, že tá, tá, tá krivka vlastne ide ďalej akože dole. Ono totiž naozaj, že tá daňová medzera klesá aj za Igora Matoviča klesa. Takže dokážu proste sa správať rovnako zodpovedne ako Smerácké ministerstvo financí. Čo ja považujem v zásade za dobrú správu, len neviem, že, či toto je to, čo Igor Matovič chce odkazovať voličom, že dokážeme robiť to isté, čo naši predchodcovia zo Smeru. Navyše to nie je pravda, lebo ten problém je komplexnejší a doterajší ministri financí historicky na Slovensku naozaj napríklad strážili nejakú mieru zadlženosti alebo takmer od istého bodu teda sa správali fiskálne nejak zodpovedne a zvlášť keď sme prešli na euro tak tý, to, to ministerstvo tam, tam vybudovali a práve za Kažimíra tam vybudovali veľmi kvalitný odborný aparát na tom ministerstve ktorého veľká časť sa v deň príchodu Igora Matoviča zdvihla a odišla skôr, ako by s ním prišla do reálneho konfliktu, lebo vedeli, že toto k ničomu dobrému nepovedie. Zvyšok oteľ potom Igor Matovič vyštval, pretože to boli ľudia, ktorí z podstaty veci mu museli hovoriť to, čo sa mu nemohlo páčiť. Že pán minister, prepašte, ale vy tomu vôbec nerozumiete, neviete o tom Nič, Že to je úplne inak, ako si vymyslíte a to túto vetu ty môžeš povedať Igorovi Matovičovi, že dvakrát prvý a posledný a potom až padáka. Čiže to... tam ostali ľudia, ktorí boli schopní v konečnom dôsledku prikývnuť na čokoľvek, prijať akýkoľvek názor a obhajovať akýkoľvek postoj. V tom sa tam vyznamenalo viacero osobností, špeciálne na útvare hodnoty za peniaze, ktorý má strážiť to, aby tie peniaze boli vynaložené účelne a ten, ten, tá inštitúcia bola schopná proste naozaj povedať, že, že úplne nehorázne veci. Vidíš, to je, to je tiež do, do nejakej miery udalo z roku 2021-2, keď boli schopní povedať proste, že a lotéria, to je vlastne koľkoľvek, že keď oni to vlastne vyrátali spôsobom, že a keď sa zaočkujú pomaly, že, že 27 dôchodcov alebo proste občanov, tak vtedy sa to vyplatí. Niečo podobné bol očkovací bonus. Ja, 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 áno, to je jedno, vlastne, ľudský, ľudský, život sa nedá ohodnotiť, čiže jeden človek, keby sa zaočkoval, stálo nám to za to, dáme za to aj, aj 20 miliard, to je úplne v pohode. Oni naozaj, že sklzli... Oni naozaj, úplne strátili poslan, kredibilitu. Oni povedali dokonca, to, taká nejaká veta bola, to myslím, že, že dokonca priamo Štefan Kiš povedal, vtedajší šéf UHP, že najdrahšie bolo nebo, nerobiť nič. Čo, čo, v preklade je, že čokoľvek urobíš, tak je to v poriadku. To, to, je naozaj, že politik si nemôže želať lepších strážnych psov ako takýchto. E, pritom to, to, boli presne tie, to, to boli tie útvary a tí, ľudia, ktorí fakt mali že obrovský kredit a kde Robert Fico si nedovolil ignorovať ich odborný názor, Neúplne ne, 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 ne to bolo. Na, naozaj tam bolo to nastavenie, že Robert Fico povedal, že on potrebuje niečo presne, že rozdať medzi ľudí. Prišiel Kažimír, vysvetlil mu, že koľko môže rezať tak, aby len trošku krvácalo, ale aby to nebola tepná. V podstate to bolo tak. A on to rešpektoval. Špeciálne v tých posledných rokoch, respektíve jeden a pol poslednej vlády smeru, že vlastne sa rozhadzovali ako keby peniaze, ktoré boli navyše. Veže, keď boli tie, no. tie nadpríjmy. Netvorili sa, by... sa, rezervy, ako tá, tak, sa, to, sa všetko, presne, čo tak, sa Okamžite sa to rozpustilo, ale aspoň na rozdiel ako od Igor ja Matoviča, čo, povedať, že... že... sa to nerobilo na, do, de, do hĺbšieho deficitu. Nechcel som povedať, že Robert Fico viedol nejakú že skvelú uh, finančnú politiku, pretože on tiež nič neinvestoval do budúcnosti tejto krajiny a do rozvoja. On vlastne všetko, čo sa vyprodukovalo, prežral, ale aspoň rozumel tomu, že môže prežrať len toľko, koľko vyprodukuje. Ty, Igor Mantoviš tomuto princípu vôbec nerozumie. Proste peniaze boli, sú a budú. Je to taký bohem strnavý. Vidíš, však si požičiame niekde, vyhráme v kasine, dá čo skúsime. No hlavne on tu už nebude, takže jemu to môže byť naozaj úprimne jedno a, a, a treba povedať, že aj je. V tomto on je naozaj úprimný, on to, on to nepredstiera, jemu to je naozaj, že úplne srdečne jedno, čo bude so Slovenskou republikou, keď on už ako keby s ňou nebude mať nič spoločné, prečo by to jeho malo trápiť, podľa mňa akože ten, tento... Uh, nejaký typ citu, akože, že spätosti s republikou a že mu záležalo na tom, ako sa bude rozvíjať, tak to je mu naozaj že úplne jedno zvlášť, ak to nebude mať jeho pečať. Tu si myslíš, že mu, myslím, že mu veľmi kriudiš v tomto bode. Ja som, ako dobre, nevidíme mu do hlavy a nevieme to preukázať, ale ja osobne som vnútorne presvedčený o tom, že ak Igor Matovič nepovedie túto republiku a nebude s ňou už mať, že nič spoločné, to, to nie je, že mu je jedno, čo s ňou bude. On chce, aby celá vykapala, aby videli, ako im bolo dobre, keď tu bol on a ako zle dopadli teraz, keď ho poslali preč. Ef. To nie je, že mu je to jedno. E, Prepač. No, ja, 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 ja by som rátal s tým, že toto bude všetko dôsledne zamínované alebo teda takto, že bude, e, nájdeme úmysel dôsledne všetko zamínovať tak, aby to po jeho odchode kompletne vybuchlo. Len môžeme dúfať v to, že to bude zamínované tak diletantsky, že buď mu to buchne pod zadkom skôr ako odíde, alebo že to nebuchne vôbec. Dobre. Čo nám vytvorilo priestor to premostiť k novému možno spasiteľovi. Ja neviem, či sa na ňo vlastne ľudia tak dívajú, ale teda Nikolašovi Zurindovi. My sme už skončili s poslancom Matovičom, lebo ja, ja som len Ešte chcel... máš niečo? Podľa mňa sa k nemu môžeme dostať ešte... V Nie, ďalších... vlastne ja som len chcel navrhnúť na záver, že od budúceho roku by sme mu mohli, tak ako my sme veľmi dôsledne hovorili tie druhé dva roky vlády posledného volebného cyklu, v ktorom vládol, sme veľmi dôsledne hovorili Robertovi Ficovi poslanec Fico že od budúceho roku by sme mohli veľmi dôsledne hovoriť Igorovi Matovičovi poslanec Matovič. Vidíš, toto ja som napríklad nikdy takto neprežíval, že poslanec Fico, že ja viem, že niektoré... U poslanca Fico Fica to malo špeciálny význam, pretože on vykričal Mikulášovi Zurindovi, keď si ako bývalý premiér šiel, šiel sadnúť do poslaneckej lavice, že on by to teda nikdy neurobil a radšej by už navždy odišiel z politiky. A poslanec Fico je dodnes poslanec Fico, sedí, ja som dokonca vtedy v parlamente sedel, zretelne si pamätám, ako to Robert Fico, myslím si, že vtedy bol prvýkrát predsedom vlády, keď to odkazoval, napríklad Minkulášovi Zurindovi, ale ja som z toho nemal takéto zadozučinenie, ako rôzne sociálne siete, alebo, alebo stránky na nich, že hi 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 hi. poslanec Fico, že no čo ja viem, tak mne sa to nezdá, že, že to je akože hamba, akože, že väčšina ľudí to je akože... No, aj tu by som sa s tebou škriepil, minimálne od ostatných volieb uh, titul poslanec je skôr hamba ako hrdosť vo veľkej časti ľudskej spoločnosti. Nie, to, myslím si, že to už kon... nie je dôvod na hrdosť? Áno, konkrétni poslanci tomu dávajú tento typ pečate, ale proste špeciálne u ľudí, ktorí nejakou svojou vlastnou schopnosťou sa tam dostali. Väčšinou je to, že politická schopnosť, to znamená, že mám oklamať dostatočný počet ľudí, ale no, väčšina z nás to proste nikdy nedosiahla a nedosiahne. Možno aj preto, že o to dosiahnu, nemáme nechce. záujem, Prepač, naozaj ešte aj v tých časoch, že Vladimír Mečiar, Mečiarizmus 94-98, no, to bolo naozaj tak, že byť poslancom Národnej rady bol nemalý honor, hoci medzi tými ľuďmi bolo pár takých, za ktorých sa aj tí ostatní museli hambiť. A dnes je to tak, že byť poslancom Národnej rady, nehovorím to nikde na hlas, budem dúfať, že z tých 150, podľa mňa minimálne stovka má slušnú šancu, že nikto netuší, že oni sú poslanci, okrem ich susedov a najbližšej rodiny, nespoznajú ich, keď si idú natankovať na pumpu. Radšej o tom čúšim, lebo je to naozaj také, že je to hamba, hoci je tam pár jedincov, ktorí si túto hambu nezaslúžia a ktorí sú niečím ne výnimoční a vlastne nezapadajú do tej národnej rady. Neviem, či tak, to. teda to... na Benčíka, povedzme, a je, je ich tam ešte niekoľko. Uh, naozaj taký plankton, ako teraz tam ešte nesedel. To, to s tebou súhlasím, ale neviem, či to tak ľudia vnímajú, že byť poslanec je hamba. Povedal by som, že byť poslanec v klube OĽANO, to teda, akože, alebo teda byť na kandidátke, že to si myslím, že je naozaj že v pomerne širokých vrstvách spoločnosti zakorenené ako ostuda. Akože napríklad, že Smerákov šeligal, môžu neznášať. Tiež, už tiež nie hrdo. Uh... A a mohli Ale by sme spomínať veľa iných mien, ktoré... Že tí ľudia, keby neboli vstúpili do verejného života, boli by dnes na tom imidžovo oveľa lepšie. Povedzme to takto. Mali by menej dôvodov hambiť sa. To môžeme tiež zaradiť. Ako udalo z roku 2022, že sa naplno obnažila alebo možno to tak naozaj je, že v roku 2020 sme ešte celkom nevedeli, 2021 sme mali silné podzrenie, ale v roku 2022 sa tá úbohosť, nedôstojnosť, nekvalifikácia naozaj že v plnej miere obnažila vlastne aj... Zvlášť tým, ako parlament nabral na dôležitosti vlastne už potom, čo Richard Sulík opustil koalíciu... Zrazu naozaj parlament sa stal že významným hráčom politickým. Oveľa významnejší ako predtým. Hej, lebo a ty... za normálnych okolností je to tak, že vládne akože vláda, koalícia a ten parlament v zásade poslúcha. Aj keď to znie blbo, ono to tak v skutočnosti má byť. A v reálnej politike to tak funguje. A tu sa naozaj v plnej nahote obnažila podstata súčasného zloženia slovenského parlamentu. No vidíš, tak po, máme rok 2022 to... ako rok slovenského parlamentu aj. Áno, aj. Myslím si, že predtým to ani nie je veľmi kam uhnúť a že je to naozaj zúfale. A mne, mne je úprimne ľúto tých pár ľudí, ktorí tam sedia a možno im príde z babele vrátiť mandát. Tak, tak tam sedia naďalej a podľa sa na dennej báze hambia za to, čo sa tam deje. To by bolo vlastne pekné, keby sa hambili. Že to znamená, že, že reflektuješ, že, že sa tam deje niečo, čo by sa tam diať nemalo. Akurát mám obavu, že drví väčšina z nich sa za to nehambí, že im sa to zdá úplne normálne. Už keď Boris Kolár prvýkrát v živote objavil pocit hamby, je to fakt zlé. No, on sa podľa mňa nikdy v živote predtým za nič nehambil. Neexistuje. Keby, sa za, keby, bo, keby bol schopný pocitu hamby, nebol by v politike. začnime tým. Hej. A, a aj on v, pred tým hlasovaním o nedôvere vláde Eduarda Hegera povedal, že teda naozaj že zažíva nejaký pocit hamby. Pre mňa to bol že zlomový moment. Rozumiem. Opäť ma tlačíš do depresie, do ktorej by som sa nerád ponúkal. A ponáral hlbšie. Prečo vedie Silvester? Teda zajtra bude. <laughs> zajtra bude. To, treba to vyvážiť niečím. nie keby ľudia nevedeli, čo od rozkoše. Radšej nech plačú nad našim podcastom, ako keby mali strieľať petardy z balkónov. Čo majú všetci proti tým petardám? No dobre, pe petardy, vidíš, to toto sme nemali naplánované do diskusie, ale vlastne je to najkrajšia, a respektíve je to tematická debata. Dobre, petardy chápem, to, to som zle povedal, ale všímam si, že akože, už v uplynulých rokoch to je akože celé také hnutie proti silvestrovským oslavám špeciálne proti ohňostrojom, čo ja, ja, aj viem pochopiť, že vnímaš tie negatívne akože externality uh, ohňostrojov, a asi, asi ja o nich viem, ja neprežívam ich, ale, ale dobre, viem, že existujú, ale zdá sa mi, že inak sa je úplne normálne, že sa ti ohňostroj páči, akože taký ten naozaj istný, veľký, vieš, keď tam naozaj rachoce strašne veľa svetí, ale je to také akože veľkolepe, že ja mám občas pocit, že, ako keby, že, že, mám sa za to, že hambiť, že sa mi páči ohňostroj. Tak... Ja si tiež myslím, že akože rizo esteticky, taký ten profesionálne urobený veľký ohňostroj, ktorý robí, že profi pyrotechnik, ktorý má naozaj svoju choreografiu a stojí, že 10 tisíce eur alebo aj 100 tisíce sa do toho dajú naliať, že to vie byť pekné, keď je to dobre urobené, keď to vidíš z dobrého miesta, ale to chaotické odpaľovanie barzakej pyrotechniky, často veľmi pochybného pôvodu, parkuješ auto na ulici? Mm, áno ja som už videl zo pár takých že potom mohli ísť rovno, že do servisu na prelakovanie a tak a každý rok som trpel, že či niečo nepadne na to moje. Počka, počka, to už sa bavíme akože o úrovni vandalizmu skôr že to, to, už... to, nie, to nie je vandalizmus, ten človek nemal úmysel poškodiť tvoje auto, on no, odpadol nejakú raketu z balkóna a tá raketa nebola úplne šťastne skonštruovaná teda neletela hore, ale sa niekde stočila a drbla do tvojho auta a bolo vymaľované. to sa stávalo bežne tie potrhávané prsty napríklad mňa nechávajú chladným, lebo otrhne prsty len tomu, kto tú petardu odpaľuje. Dobre, niekto to musí aj zašívať. To... Zase za to dostáva výplatu. No. Nie je bohvie akú, ale a bol by si prekvapený. Chirurgovia vedia byť veľmi cynickí a oni pri tom môžu mať aj taký pocit uspokojenia, keď mu povedia, že no, toto vám už neprišiem. To, to skôr zoberieme to od zápestia dole a dostanete peknú protesku. Hovorím, a, ch a chirurgia, chirurgia, ruky je na, je na veľmi dobrej úrovni v Bratislave a je to, je to veľmi zaujímavá disciplína. Mali sme, moja dobrá žena mala bývalého spolužiaka, len dobrého kamaráta, ktorý začínal na chirurgii ruky a to sú ľudia, ktorých tá robota že fascinuje, ich to baví. Čiže ja by som si dokonca trúfal povedať, že oni sú vďační za každú zmasakrovanú ruku, lebo je to príležitosť naučiť sa niečo nové a predviesť sa, určite, robiť tú svoju prácu na špičkovej úrovni. Takže to by som na to nepovedal pozeral takto pesimisticky, že tie urvate prsty, že to nejaký chudák doktor nevie, čo s tým má robiť. Nie, nie, nie. U lekárov je to, pre pacienta je najhoršia správa, keď sa lekár zatvári, sa mu rozžiaria oči a povie, že, mm, zaujímavé. Vtedy vieš, že máš obrovský problém. Keď je lekár otrávený a znudený, tak vieš, že si v pohode. To, aby bola sa... to odbočka, ale cítil som potrebu korigovať túto nešťastnú predstavu, že petardami potrhované prsty sú iba oštara. Nie, nie sú. Pre majiteľa prstov určite áno, ale tak jeho rozhodnutie bolo kúpiť lacnú petardu niekde na trhu a odpáli ju. Takto to prezaznám, ja uvediem, že, že necítim žiadne zadosúčnenie z otrhnutých prstov a končatín. Ja to považujem za ľudské nešťastie, hoci možno veľakrát nie najbystrejších ľudí, ale kto z nás občas sa ned dopustil nejakej nerozvážnosti. Podľa mňa nie je dobré a neteší ma, keď sa za to platí tento typ ceny, ale pre istotu poviem, že ja som nerozprával naozaj o tejto ako keby, že, že šestákovej pyrotechnike alebo tak, ale o naozaj ohňostrojoch a proste, že nerozumiem tomu, že, že prečo, ako keby za to dostávame vynadané. Cena, Čak to je 5 ma, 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 korún. Nie, uh, veľký profesionálny ohňostroj je naozaj veľmi drahá záležitosť, to sú fakt 100 tisíce eur. Uh, áno, a tie, ak pek... tie menšie sú 10 tisíce, tie veľké sú 100 tisíce a veľa ľudí si hovorí práve v tomto období, že keby sme mali sa pozerať 20 minút na nejaký že krásny silvestrovský ohňostroj, radšej pošleme tie peniaze. Nech sa dívajú na podstatne esteticky menej zaujímavý ohňostroj e, rúsky okupanti na Ukrajine. Pošleme to Ukrajincom na muníciu. Dobre, v nejakých špecifických situáciách, ako je táto, si to v nejakej miere viem predstaviť. A potom sú tu ešte majiteľia psov, mačiek. Ja mám kocúra, ktorému je akýkoľvek ohňosti že úplne ukradnutý. Podľa, že keby si ho posadil pod strieľajúci gulomet, ním to nehne. A nie je hluchý, lebo on registruje zvuky, ale na, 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 naša mačka je v tomto super, že na to nereaguje vôbec nijak. E, Psy tým asi trpia oveľa viac. E, ty tu všim nemáš žiadne domáce zvieratko. Tu ja na, to, ja, ja som akože dosť cynický. Ale ja název... aby som ťa trochu empatizoval, naša kolegyňa Natália Jaburková má kocúra, ktorý sa volá Hamlet. A včera mi písala, že si s mamou všimli, že Hamlet sa neuveriteľným spôsobom podobá na teba že kocúr? Áno. To, to v akom zmysle? Budem sa musieť to teraz jej opýtať neviem. na detaily, ale že aj takým tým, že výzorom aj tým svojim mačacím cynizmom a tak, že uh, Hamleta si stále viac totožňujú s tebou, ako počúvajú každý týždeň tieto naše miešania kávy a mudrovania. Uh, takže existuje tu minimálne jeden kocúr, ktorý je temer tvoje mačacie alter ego a on bude chudák trpieť, keď budú búchať tie petardy. No, to som išiel povedať, že v tomto ja som dosť cynik. Ja si myslím, že mesta a respektíve celé ľudské spoločenstvo budujeme na počudovanie pre ľudí. Však nie, že by som chcel týrať zvieratá alebo tak, ale proste ich záujmy sú pre mňa niekde medzi zanedbateľným a ignorovateľným. Vieš, že to je... Tu je malá chyba v úsudku, tu nejde o záujmy tých zvierat, ale o záujmy majiteľov tých zvierat. Tak ale... majiteľ zvierať nech si to rozmyslí, či si proste zaobstará zvierať. si to o samalej dôchodky, ktorá nemá nikoho iného, len svojho psíka. Na to Američania vymysleli slovo, že kolaterál. E, to, nech to zase neznie, takže hovorím, že, že musí existovať ohňostroj. Ej, toto z, e, nič také som nepovedal, ale proste, že tá škoda, akože, ktorá sa udeje, zrejme doslova presne, e, jeden deň v roku na nejakých relatívne malých e, skupinách e, obyvateľov, e, ktorí majú proste nejaký špecifický typ e, psiska alebo mačky, to nemyslím si, že toto je argument, ktorý by mal akože v nejakom širšom zmysle ovplyvňovať verejné politiky. Nazdávam sa ja. A, a, potom ešte k tým peniazom som chcel povedať, že naozaj tu sa bavíme, že ak sú to aj 100 tisíce eur, ale to zrejme bude v prípade už takých že veľkých miest, akým je na Slovensku Bratislava a možno Košice, keď to proste rozráteš na obyvateľov a ten rok, naozaj je, je, to, je to, zábavka, ktorú si môžeme dovoliť. Vieš, že to ako... nie... kde je povedané, že malé mesto nemôže mať veľký ohňostroj? Prečo, zrejde, prečo by ja, vykať, ja môže ja, že e, v Sníne, alebo v Sobrancech, alebo v Starej Ľubovni nemohli mať ohnostroj za pol milióna? A môžu, ale nemajú. Vieme prečo. Pretože už by to bola proste neúmer, neúmerná záťaž, by to bola na tie rozpočty, preto ich proste nemajú. Tie zastupiteľstva väčšinou v tomto Skôr by som povedal, že vždy sú rozpočtovo zodpovedné a dovolia si proste nejakú časť z toho rozpočtu vlastne drobnú investovať do zábavy, možno zbytočnej, ale kto z nás to nerobí, vieš? Že to je, podľa mňa to proste patrí k tomu, občas si proste kúpiš blbosť a dokonca možno aj škodlivú blbosť. Ale to ja je si, proste, však to je... Ja si kúpujem kopec z prostosti, bez pochyby. Moja dobrá žena je z toho niekedy nešťastná, koľko dokážem rozhádzať peniazy za neužitočné z prostosti, čiže tomuto, že robeniu si radosti rozumiem. Dávam si ale záležené na tom, že nekúpujem z prostosti, ktorým by som povedal, že otravoval život iným ľuďom, ako napríklad nekúpim si, že húčil policajnú sirenu, ktorú by som si v noci púšťal v obývačke myslím, že by ma to bavilo, mohlo by ma to baviť. Ty ako súkromná osoba si v tomto obmedzený, ale tu proste nachádzame a to už sa dostávame do ako, naozaj politologických teórií, že proste rozdiel medzi súkromnou a verejnou voľbou pri tomto type verejnej voľby vlastne vždy z definície, ako keby robíš to na úkor niekoho, to sa proste nedá robiť inak, ide o to, že do akej miery vyvážiš tie... Ďakujem, tie. už tomu rozumiem. To je niečo, ako keď ľudia zvolia Igora Matoviča v zásade niečo také. Áno, tak... Ak, je ja to, majú... je, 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 nie, nie je z toho nič dobré, je to, ško, je to úplne škodlivé, ale bola to náramná zábava, v tom zábava Okay. Dobre, to sa mi zdá teda, že ohňostroj je výrazne menej škodlivý, že tam, tam ten prínos v podobe zábavy je, je niekde úplne inde. Teda ten pomer. Samozrejme, no, tak to je, to... Takto, takto rozpočet samozrejme nie je zďaleka taká zábava ako pôsobenie Igora tuto Čiže ja ako politický komentátor musím úplne sebecky povedať, že takú mieru zábavy ako Igor Matovič mi za tých... Koľko? No bude to pomaly 30 rokov novinárskej kariéry, neprinieslo nič. Preto som sa rýchlo išiel opraviť. Bavím sa o pomere nákladov a výnosov, lebo tie náklady, ktoré všetci kolektívne platíme na zábavu v podobe života a diela Igora Mátoviča, tak, tak tie sú naozaj enormné. Bavíme sa o mnohých a mnohých miliardách eur, z dlhodobého hľadiska možno desiatkách. A to ešte nehovorím o, o tých nákladoch v podobe akože debilizácie spoločnosti, o, o čo sa on osobne a, a, jeho ansámbel usilujú. Tie náklady sú naozaj strašlivé. Uznávam, že zábava je to tiež. Potom ešte sme mali na Slovensku si to ľudia neuvedomujú, že by to mohlo byť naozaj dôležité, boli voľby v Maďarsku. Ježiš, to, toto sme ešte otvoríme. No, to, na to si pamätám, lebo viem, že som vyhral 100 eur. Od teba dokonca konkrétne. Aspoň sa zmieňme, že teda e, má to určite vplyv aj na Slovensko, pretože to sme tu spomínali už dnes, že Viktor Orbán si preto tak dobre rozumie s Vladimírom Putinom, lebo podstata ich politika, alebo ich dlhodobé ciele politike sú príbuzné, sú si veľmi podobné. Preto Viktor Orbán stavil na Vladimíra Putina. Dúfam, že túto stavku prehrá. Zatiaľ a... to tak našťastie vyzerá a tým pádom my by sme mohli niečo vyhrať. A kým spočiatku sa to javilo tak, že mohol by mať záujem o Južné Slovensko, ak sa mu otvorí príležitosť, to neznamená, že zajtra prídu maňarské tanky, samozrejme, ale neznamená, že by nechcel, keby mohol. Keby Vladimír Putin prevalcoval, keby Rusko kompletne prevalcovalo Ukrajinu, na Slovensku by stačilo už iba politickým spôsobom zvrátiť situáciu a veľmi rýchlo by sa mohlo stať, že by bola nejaká ďalšia viedenská arbitráž, kde by sa dohodli teda, že vrátime mi Felvidej k Maďarsku, lebo to je historicky maďarské. Dnes sa už obávam, že presne podľa ruskej retoriky by mohol Viktor Orbán tvrdiť, že, to, že slovenský národ vlastne neexistuje, že to sú nejakí poslovančení Maďari, ktorí sú už tisíc rokov Maďari, iba o tom nevedia že by mohol mať záujem aj o celé územie, keby dostal túto príležitosť. Môžem. No. Uh... Zmeniť politickú situáciu, to si mal na mysli, že, že sa vyviažeme z jarma Európskej únie ano. a Severoatlantickej aliancie a my svojou vlastnou svojstojnosťou a veľkosťou obhájime svoje miesto na slnku, To znamená, že to dopadne tak ako vždy, hej? E, e, proti, čomu tak stále ako nie, proti tomuto vývoju napokon stále nie sme imúni, ale to bude až rok volieb, ktorý bude pravdepodobne ten budúci, ktorý to ukáže, že kam reálne patríme, či na východ alebo na západ. A druhú vec som chcel k tomu, to podľa mňa máš chybu v uvažovaní, my nie sme poslovenčení, Maďari, pretože keby sme boli poslovenčení, museli by nás poslovenčení. Aha, poslovenčení, prepač, beriem späť. Tak, tak potom to sedí, lebo keďže som býval nejaký čas v Budapešti, tak tam som sa dozvedel mnoho vecí, ktoré sú pred nám nie, že ani zatajené, ale skryté. My sa o to vlastne nezaujímame, o tú vnútro-maďarskú debatu, respektíve to ich spolo... vnímanie, ako to funguje. Tak som sa dozvedel, že my sme počeštení. Hej, že, ako keby paradoxne Ale počeštení maďari alebo oni vnímajú ako ten že, že nejaký národ no tak nás tak nevnímajú takže Čechov z mnohých dôvodov to tak vychádza, tak, takže vlastne česi nás z politických dôvodov ako Maďarov nás počeštili, poslovančili, nepodarilo sa z ano, nás urobiť túlo. To, plnodnotný... to, to ti sú Maďari, ktorí hovoria nejakým českým dialektom a zabudli na svoj materinský jazyk a treba ich tomu vrátiť. Uh, obávam sa, že takýto scenár stále nie je úplne nereálny, hoci je menej reálny tým, ako Rúsko narazilo na Ukrajine, to, ale, áno. ale žiadna vojna nemá istý výsledok a keď sa vyvíja v nejakom čase veľmi priaznivým spôsobom. Čiže uvidíme, v tomto bude budúci rok určite veľmi zaujímavý, dúfajme, že ešte nepreľomový, lebo ja som celkom skeptický, že aké my máme šance sa ubrániť ani nie tak Maďarom a Rusom, ale sebe samým. To už sme vo fáze prognóz na budúci rok? Ja by som ani veľmi nepochopil no, prognóz Lebo pri, pri tak chaotickej situácii, ako tu máme dnes, zo, zober si iba pád vlády, hej, že ona... E, Richard Culík ju opustil, aby ju podporoval, aby navrhol vyslovene nedôvery, ktoré aj prešlo, aby v zápäte povedal, že by chcel ďalej v tejto zostave vládnuť. Tu sa nedá prečítať nič na tejto politickej scéne. Ty si to veľmi zhutnil, ten príbeh je dokonca ešte farbistejší, vieš, že, že tá vlnovka išla hore-dole mnohokrát. Není teraz priestor na to, aby sme to celé vymenovali, ale... Ani bo... ani dôvod, lebo sme to tu analyzovali na, do posledného diváč... bolestného detailu niekoľkokrát. Divačky a posluchačky sa toho napočúvali naozaj veľa. Ja považujem za jeden zo svojich životných úspechov, že si uznal, že sa má pravdu, že Igor Matovič a Richard Sulik si jeden druhého v plnej miere zaslúžia. Podľa mňa sa ti v živote podarili aj nejaké iné veci. Dobre, na toto som obzvlášť hrdý. Chcel som ale povedať k tomu okračovaniu... Menej ma boli, keď že ti potom ja niekedy musím priznať, že si mal pravdu. a tak potom ti to dopravím. Chcel som len k tomu pádu Hegerovej vlády, že on vlastne ešte neskončil, že toto je vlastne jedna z mála udalostí uplynulého týždňa. My máme preto špeciál, lebo vlastne za uplynulý týždeň sa toho príliš nestalo. Ale to, že tá vláda sa vlastne naďalej tvári, že, že existuje. Od jej vyjadrenia nedôvery prešlo už viac ako dva týždne a tu sa vlastne neurobilo nič, vôbec lebo, nič. Lebo toto je mimoriadne odolná nárazúzdorná vláda, ktorá síce padla, ale sa nerozbila a nerozpadla. Áno, to, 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 dokonca doslova povedal Eduard Heger, že, že vláda sa nerozpadla, neviem, čo tým chcel presne povedať, asi, že tam stále sedia tí ministri, alebo čo. No veď áno, sedia, to nemôže byť inak. To je taká Bruce Willis vláda, vieš, že môžeš do nej strieľať, môže padať, môže do nej bodať nožom čokoľvek, ale stále žije a ide ďalej. Pre mňa Smrtonosná je to úplne že neuveriteľné a je to opäť aj nehorázna drzosť zo strany tej vlády a, a Torza toho koalície. To teraz opäť vyviním Borisa Kolára, lebo ten sa správa inak, ale tí zvyšní, akože, ako keby sa nechumelo, oni odmietajú urobiť akože nevyhnutné politické kroky, ktoré vyplývajú proste z pádu vlády, to je v tej ústave napísané, že sa zodpovedá parlamentu a ten parlament hovorí, že ju nechce, on vyjadril nedôveru. Tak tá vláda, alebo všetci politici, ktorí s tým majú niečo spoločné, majú vyvíjať kroky, aby vznikla vláda, aby táto vláda odišla, ktorá nemá dôveru a aby vznikla nejaká, ktorá dôveru mať bude. Ale oni na to proste, že kašľú. Oni sa pozerajú do steny a ako Eduard Heger proste verklikujú do, do úplného osprostenia. My nekradneme a sme prodemokratickí a protikorupční. Vieš, a to ak by malo byť dôvod, že oni tam majú byť asi že navždy, lebo Čokoľvek iné je potom logicky, že kradne je, je protidemokratický a prokorupčný, čiže logicky oni tam asi majú byť, že vždy. No ako povedal Igor Matovič, že oni tam už budú navždy a treba dúfať, že to boli, iba, že, fatál, že, to len fatálna strata kontaktu s realitou a nie e, deklarácia nejakého hlbšieho politického úmyslu. E, bol by vtip, keby sme povedali, že Čak Norris dokázal odvolať slovenskú vládu? E, bol. Podľa mňa áno. Respektíve doka odvolať ju dokázala aj e, prezidentka Čabutová, veď jej to ústava no, umožnila a ona to vykonala. E, formálne áno, že ale... Dokázali ju vysťahovať, povedzme, hej, tak by som to povedal. Tak to alebo že Chuck Norris vyviedol Eduarda Hegera z úradu vlády. No, niečo také. Niečo na ten spôsob aj s Igorom Matovičom. Je, je to také áno, že Bruce Willis versus Chuck Norris v tomto okamihu, oni sú naozaj ako ten, ten Bruce Willis v tých smrtonosných pásciach, že môžeš do ty s tou vládou robiť že čokoľvek, rúbať do nej sekerov, šiť do nej z ťažkého gulometu a ona stále bude fungovať ďalej a bude si robiť svoje toto má si úplne viac presne. Že oni naozaj vytrvale robia to, čo, ja neviem, či majú pocit, že na to dostali mandát, ale proste zanovito vykonávajú to, s čím proste začali, keď prišli do úradu a nemienia proste s tým skončiť nikdy a za žiadnych okolností, kým sa len trochu bude dať. Ako sme sa my pekne zase uhli od toho Viktora Orbána, sme sa vrátili, nie, nie sme my už trošku aj posadnutí možno. Tak trošku e, asi sme, to k tomu asi patrí, toto by som ani nepovedal, že to je niečo zlé. Lebo to je už také, že šli sme po tej diálnici, videli sme ten strašný masaker, tie potrhávané ruky, nohy, hlavy sa tam kotulajú všade, ako sme si to dôkladne pozreli, že sme prešli okolo toho, na ďalšom exite sme zišli, sme sa vrátili a šli sme sa pozrieť znova na tú istú dopravnú nehodu. Je to hrozné, nedá sa tomu odolať. Je to, je to fascinujúce, keď, keď človek žije politikou, tak sa na to pozerá naozaj ako na, ako na úžasnú výpravnú science fiction. Ešte som nevidel Avatar 2, ale to by mohlo byť niečo také, že všetci vieme, že technicky dokonal, aj keď úplne blbý príbeh, ktorý sa neoplatí vidieť. Ja si pamätám, kedy si existoval, a, mosti, ale viedobre, kedy si existoval taký portál, volal sa Humno.sk, ja som tam občas aj trochu ja si nie, aj pamätám, niečo no. napísal. A vyšla tam jedna recenzia na Avatara, myslím si, že ju písal Juro Maliček, nie som si istý, ale hlavne si odtiaľ pamätám jeden, jeden komentár k tomu, a, lebo ten občan napísal, že no, že ten Avatar, to vyšlo kedy 2008, 2009, 10, tak nejako, že to je ako keď e, prídeš do cirkusu, hej, že, že ručia tam slony, e, kláuni tam trieskajú činelmi, šeli čo tam rachotí, hrá hudba a tak, ale keď sa vrátiš domov, tak si pamätáš len smrad. že, do, že strašne sa mi to páči. Veš, že ono to, akože tie dve hodiny ťa zabaví, je to akože, jak, ak ten ohňostroj vlastne. Ma, malo to nesmierne simplexný, tupý scenár, už aj tá jednotka, ak ho dokázala dvojka prekonať, určite na to nepôjdem tým pádom do kina, radšej si počkam, kým to pôjde na nejakej streamovacej platforme a pozriem si to doma. Ale je to vraj technicky dokonale, čo už neznie také fascinujúce, ale to, to mi trochu pripomína túto našu vládnu show, že je to, je to, tak spektakulárne, presne, že klamne tam trieskajú činelmi, sloni tam trúbia, e, levy a tigre robia čudné veci a revú pri tom. Ale... Dokonca artisti skáču a občas nejaký spadne e, mimo záchrannej siete, je tam dokonca aj krv, vieš, otvorené zlomeniny. Ale až zlomeniny. ten cirkus skončí, zostane fakt iba smrad. No a ešte dokonca účet, hej, že, aby si to musel zaplatiť. Áno, na začiatku ti povedali, že lístky stoja niečo a potom ťa nepustia von, kým nezaplatíš podstatne vyššiu sumu. Ako sa, v tomto cirku sa neplatí vstupné, ale výstupné. Vidíš, to je niečo, teda nie, že ja by som o tom vedel, ale kamaráti, alebo proste v novinách som čítal, že existujú také striptízové brlohy, vieš, že ono tak vyzerá, že tu máš drink zadarmo a vlastne vstupné je len 1,5 eura, lebo je mimoriadný deň a neviem čo. A, a potom, keď chceš odísť, tak ti tam proste prinesú proste takú paletu, že že naozaj nerozumieš a naozaj ťa nepustia, kým to tam nejakým spôsobom nevyrovnáš, nezaplatíš to výstupné, ako vravíš. Budeme dúfať, že s tým Maďarskom... Ja som chcel povedať, že ja často počúvam taký veľmi pádny protiargument, keď hovorím o tom, že Maďarsko je naozaj bezpečnostnou hrozbou pre Slovenskú republiku. Takže seriózne vážna bezpečnostná hrozba už v strednodobom horizonte a všetci, to my sme predsa v NATO. A ako keby tí ľudia nechápali, že aj Maďarsko je v NATO. A že keď po sebe skočia dve členské krajiny na to, tak NATO to na to nereaguje nejak. Lebo nemá ako. A netreba to vymýšľať, je to tu, Grécko, Turecko. Musím povedať, že ja si nepamätám presne genézu Grécko-Tureckej vojny, zvlášť, že či vtedy boli obidve tie krajiny v NATO, Turecko bolo takmer isto, veď to bolo dávno v NATO, ale Grécko to musím povedať, že tie asi vstúpili o dosť neskôr, tu nás som, že, že opatrnejší, že ten, tie, áno, tie ten problém je v konflikte stále a nikto to nebude z NATO nikdy riešiť žiadnym spôsobom. To, to je problém, že keď sa do seba pustia dve členské krajiny NATO, tak NATO je paralizované, nemá s tým čo urobiť. Vieš čo, a toto už by som si odložil niekedy na budúce, lebo, lebo čas kvapí. Má to blízko k ohňostrojom. Myslím si, že o ohňostrojoch, aj, aj, aj striptizových brlohoch a cirkusoch už sme povedali dosť. Na, na silvestrovský špeciál môžem, akurát. Môžeme nás poprosiť každé ucho, ktoré nás počúva, každé oko, ktoré sa na nás díva, že ak chceli vyhodiť kopec peňazí na pofidernú čínsku pyrotechniku, aby to radšej poslali na Kvalit, napríklad na kvalitnú českú snajperskú muníciu, ktorá sa vyváže na Ukrajinu alebo na, na nejaký podobný bohumilý účel, ktorý nám, vyzerá veľmi podobne, že búcha to, je z toho hľúk, je z toho dým, sú z toho záblesky, len je solidná šanca, že to rozbije jednu okupánsku fašistickú gebuľu a že bude zo pár menej znásilnených žien a zavraždených ľudí na Ukrajine. To môžeš, k tomu sa pridávam a inak by som ale aj niečo optimistickejšie tak že akože, brániť sa, respektíve úspešne sa brániť je dobrá a optimistická vec. A myslím tak, že, že niečo, čo obsahuje menej násilia a menej nám e, pripomína tie hrôzy. My by sme teraz mali vlastne všetkým očiam a ušiam a divákom a diváčkam a poslucháčkam a poslucháčkam a úplne aj každému všetkému, čo sa na nás divá, nás počúva, e, zaželať niečo milé do budúceho roku. Ja už som, mňa napadá jediná vec. T na a to je asi, že núda. Je to v príkro Ty proti mojim mi... teda občianským záujmom, keďže ja sa živím práve tým, Ty že ukradol, nuda nie je. Lebo si ma nenechal to dopovedať, ja som im chcel popriať, aby v budúcom roku nemali dôvod pozerať náš podcast a pokiaľ preca, aby sa pri ňom smrteľne núdili. Tak prepáč, že som ti to ukradol z úst, všeobecne sa ospravedlňujem, ak som ti príliš... Aspoň skákal, vidíte, že reči. sme si to nedohodli, ale myslí nám to veľmi podobný spôsob. Že čo my môžeme popriať ľuďom lepšie ako to, aby nemali dôvod sa pozerať na, na naše miešanie piatkového depresa? Hovorím, nenápadne, nie, okrem takého samozrejme osobného šťastia, výhry v lotérii, v volieb, ktoré dopadnú úplne inak, ako sa obávame. Čo je vlastne, ale zase tá nuda. no. To, je, to sú všetko také tie želania. Áno, poprvé to, to speje k núde, ak by voľby dopadli inak, než sa my obávame. A ďalšia vec je, že to nikdy nedopadne dobre pre všetkých, aj keby dopadli tak, ako chceme my. Lebo mnohí ľudia chcú úplne inak rozumiem, do toho už by som sa Keďže neponáral. To, to, je tu možno dobre povedať, že my nevieme byť že vyvážení v tom spravodajskom zmysle slova ako komentátori vo všeobecnosti. Že my vieme byť férovi len v tom, že rúbeme do každého, kto si to zaslúži správa až doľava, že nemáme žiadnych obľúbených politikov, tak ako nemáme ani obľúbené choroby. Čiže v konečnom dôsledku my vždy sme zlí aj k niekomu, koho oči, ktoré sa na nás dívajú a uši, ktoré nás počúvajú, že ľúbia. Len potom sme zlí aj k takým, ktorých nenávidia, alebo sú im ľahostajní a v tom je tá objekte, že my, keď im poprajeme, že nech to dopadne tak, ako si my dvaja predstavujeme, tak nejakej časti tých ľudí neželáme nič dobré. Uvedomil si si to? Až tak príliš nie, ale to je proste, lebo už som na to navyknutý. Ja už by som to úplne zakončil tým, že teda aspoň nám dvom by som zaželal, aby sme zostali teda naďalej zlí. No, ja si neviem predstaviť, ako by to mohlo byť iné. Veď ani ja, ale preto si aj neželám, aby sa to zmenilo. Ale teda divákom a poslucháčom a... Diváčkam a poslucháčkam. Veľa nudy do roku 2023. A potom Uvidíme vlastne po novom roku, ako bude vyzerať naše prvé piatkové depreso, či bude dostatočne nudné. My sa na vás budeme každopádne tešiť. Ja sa o to budem usilovať a budem dovtedy ako na ichlach.